také Slovensko, Čaute, láskavci. tam sa ľudia budú chcieť vrátiť. PSko má akurát Ja nejakú som presvedčený, som hlboko presvedčený. primitívnu, ja neviem, ak by som to povedal, ale to neviem nazvať. Ale toto, keď niekto tomu tlieska, tak je pekne vymletý. A tešte sa na to, keď to bude vo vlade. Jak s vami vyfajča. A on bude ešte rozprávať, že poďme presviečať ľudí, ktorí sú sklamaní. To hovedo fašistické, čo vyhlasoval, ktorí sú sklamaní. To hovedo fašistické, čo vyhlasoval v Európskej únii, že treba trestať národy, ktoré nechcú očkovať, ktoré nechcú príjmať migrantov, zadarmo im dávať veci a domácim nedajú nič. Priatelia, PS je najväčšia chyba vo voľbách. Najväčšia.